že čo pre vás znamenali a čo vám dali aktivity v Strome života, nad ktorých ste sa tak podielali. Predpokladám, že teraz v jednej z tých aktivít sedíme. Takže. Určite, a o tom, aký tvrdí ten bývalý šéf Stromu života, že toto je jedna z najúspešnejších aktivít, ktorú teraz Strom života začal a doťahol do úspešného konca. A pre mňa osobne Strom života skutočne znamená asi jednu z najdôležitejších životných etap, pretože keď som prišiel prvýkrát sem na tábory v roku 83, tak som bol 17-ročný mladý chlapec a o tom svete toho človek vie veľmi málo v tých rokoch. A to smerovanie, ktoré som získal vďaka ľuďom, ktorí pracovali v tom čase v Strome života alebo v tých spolupracujúcich organizáciách, to je vec, ktorej ťažím dodnes. Boli to v tom čase skutočne asi najkvalitnejší ľudia v celej republike, pretože nedalo sa iným spôsobom realizovať. Za socializmu proste bolo veľmi málo možností, nedala sa založiť vlastní firma, nedali sa zarábať peniaze, takže tí schopní ľudia sa veľmi často dostávali do takýchto projektov a ja tak veľmi krátko spomeniem Otama Kíša, ľudí z Prahy, Pípa, Konga, ľudí, ktorí proste začínali s týmito táborami, alebo títo Bystričania, Klára Jančurová, Vlado Paško, všetky tie dievčatá bystrické, ktoré tam robili ten Urbion, ktorí začali túto železničku. To všetko boli také osobnosti, s ktorými dnes nemáte možnosť sa stretnúť v takejto koncentrovanej podobe, hej? Pretože väčšina z týchto šikovných ľudí už hned v tých 17-18 rokoch buď ide do sveta, alebo si založí firmu a samozrejme nemá čas na takéto bezplatné práce a trávenia času niekde na niečom, čo nemá istý výsledok. Takže v tomto bol Strom života určite úplne úžasný a neuveriteľne prínosný pre môj život.